Zisk zostáva súkromný, ale stratu platíme všetci. Takto funguje prímestská autobusová doprava v Nitrianskom kraji, ktorú zabezpečuje súkromná spoločnosť. Ja to chcem zmeniť. Chcem, aby sme si ako kraj zabezpečovali autobusovú dopravu sami. Môže to byť lacnejšie pre kraj, komfortnejšie pre cestujúcich a šetrnejšie k prírode. Štatistiky využívania prímestských liniek jednoznačne ukazujú klesajúci trend. Spoje sú nevyhovujúce a je preto čoraz ťažšie sa pomocou autobusov dostať, kam potrebujete. Ak sa chcete dostať napríklad z obce Bielovce v okrese Levice do okresného mesta, tak vám za celý deň idú len 4 spoje, aj to s 2 až 3 prestupmi. Ak by ste náhodou chceli ísť do krajského mesta z Bieloviec, tak sa pripravte na to, že približne 100-kilometrovú trasu absolvujete za 4 hodiny a takisto s 2 až 3 prestupmi. Nečudo teda, že kto môže, tak presadať do svojho vlastného auta. Ak by dopravnú spoločnosť založila župa, tak by nemusela živiť súkromnú spoločnosť. Tento koncept začínajú na Slovensku využívať viaceré mestá ako Martin či Považská Bystrica. Mestá zrazu zistujú, že im zostáva viacej peňazí, čo sa môže premietnúť buď do nižších cien cestovného, alebo do vyššieho komfortu cestovania. Na úrovni krajov sa na Slovensku k tomuto ešte nikto neodhodlal. No v susednom Česku áno. V Ústeckom kraji v roku 2017 založili vlastnú dopravnú spoločnosť a Jaroslav Komínek so svojimi spolupracovníkmi, ktorí stáli pri zrode tejto spoločnosti, si dnes nevedia tento krok vynachváliť. Systém, ten jeho výtratný mapce, vlastně umožňuje cestujícímu na jednu jízdenku vyjet ze západu až na východ přes celý kraj. X autobusama mezi tím vlakem, to není problém. Tady se sjíždí, tady má jednou a tak se spolu rozjíždí. A čo chápeš pod veřejnou službou občanovi? Každý kraj, a to včetně i Ústeckého, má schválený plán dopravní obslužnosti. Na 5 let třeba. A v tom plánu dopravní obslužnosti říká, že má povinnost zabezpečit dopravu mezi okresními městy v hodinovém intervalu. To je povinný. A když je povinný něco dělat a dává peníze z veřejných peněz, zabezpečuje něco z veřejných peněz, proč by to rovnou neplatil své firmě? Proč to má platit někomu jinému, který ho nemá úplně pod kontrolou? Takže smysl veřejné služby si myslím, že a tak by to mělo být všechno, co platí stát, ať je to stát jako ministerstva, kraje a města, z veřejného rozpočtu pro občany, zdravotnictví, školství, sociální služby. Doprava, tak by měl mít 100% pod kontrolou ve svojí režii. Na rozdiel od Ústeckého kraja v Nitre môžeme pri budovaní vozového parku takéhoto podniku čerpať financie z plánu obnovy na ekologické vozidla. Na dôvažok, ako každé riešenie, ktoré ponúkam, aj toto má pridanú hodnotu. Pri krajskej dopravnej spoločnosti by mohol vzniknúť sociálny podnik, ktorý by zabezpečoval servisovanie vozového parku. V tomto podniku by našli uplatnenie skúsení mechanici po 50-ke a takisto aj mladí absolventi stredných škôl. Mechanici po 50-ke by dostali istotu práce až do odchodu do dôchodku. A mladí chalani zo stredných škôl by sa popri nich mohli učiť, mohli by nadobúdať skúsenosti, vďaka ktorým by sa po niekoľkých rokoch v sociálnom podniku uplatnili na otvorenom trhu práce podstatne lepšie ako ich kolegovia v iných krajoch. Župa by na zamestnávaní takýchto zamestnancov ešte aj ušetrila, pretože ako zriadovateľ sociálneho podniku môže na takýchto zamestnancov čerpať vyrovnávacie príspevky na mzdy až do výšky 75% celkovej ceny práce. Z nitrianskej župy, fungujúcej ťažkopádne a len zo zotrvačnosti, by sa stala moderná samospráva, udávajúca trendy. A prospelo by to krajskej kase, cestujúcim aj prírode. A s vašou pomocou sa tento plán stane skutočnosťou.